Tento chlieb stojí 2,19 €, tento rožok stojí 14 centov, toto stojí 3,5 €. Ako tí ľudia z toho majú vyžiť? Chcem nechať odkaz z tejto tlačovej konferencie a som naozaj veľmi nahnevaný pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a mu ho vopchám do huby, aby pocítil, ako boli chudoba. Šíria chudobu, robia všetko preto, aby sa ľudia na Slovensku mali len a len zle, ale robia všetko preto, aby pomáhali tam, kde pomáhať nemajú. Ja som s veľkým rozhorčením dnes prijal informáciu, idú sa veľké peniaze míňať na výstavbu školiek pre deti z osád, aby mali povinnú školskú dochádzku od 3. roku svojho života. Tak ľudia, ktorí chodia do roboty, poctivo platia dane, robia všetko, čo môžu, nemajú kam deti dať. Ale osadníci, Rómovia, ktorých si kupuje Matovič takýmto spôsobom, sú od